Takže, čaute. Áno, dlho som nebola na kanáli, lebo som mala niečo iné. Ak viete, tak niekoľko 5 mesiacov som netočila, neviem. Tak dneska si ja... ako sa to povie? Počkajte chvíľku. No proste, dneska budeme hrať Adopt Me. Nepýtajte sa, prečo Adopt Me a nie Stillbrain, lebo proste Adopt Me. Áno, idem sa na niekoho pripojiť. Takže tak, dneska... za typku nepoznám. Takže tak. A dneska budem v Adopt Me otvárať vajca. Vajca v Adopt Me. Bude to asi krátke video, ale ja mám videa pol hodinu, takže je to veľmi dobré. A možno to bude trvať tak 20 minút, ja neviem. Fakt neviem. No proste tak. A áno, všetko sa mi zmenilo, jak som hovorila pred tým video. Takže tak. Áno, viem. Ale akože neviem. Ale proste niečo. Proste, dneska budem otvárať vajca. Áno, dávajte odber plus. Ešte 3 sledovateľa, prosím. A ukážem vám moje zvieratá na prvom. Áno, mám kitty bed. A čo je na to? Takže, tak, rýchlo som dala preč. Mám ich 70, dačo. Takže tak, pozrieť. Takže jo, vidíme tu prvý trade. Dobre, a budeme ešte tradiť, takže čo chceš? Ja fakt... A ja neviem, čo mám za to dať. Kitty bed ináč teraz. Fakt neviem, čo. Ale kamo, mne dávajú trady za toto, kamo. No jasné, že dáš za sebe. Kamo, mne dávajú trady, že za toto. A ja fakt sa zblázním. Pretože mne každú sekundu dávajú trade, keď niečo robí. Dobre, takže moje zvieratá. Moje obľúbený starobylý dragon. Som ho zabudla zamknúť. Tak, on sa netradí. Potom máme takéto ultra rarky. Áno, máme ešte tento pingvin. Takže toto sú takto. A mám ináč 6 neóniek. Prvá neónka, to som urobila ja, aj toto som dostala. Tu mám ešte neónku, to som dneska robila. A ešte to som dostala. Takže nejak takto to vypadá. Aha, a ešte mám túto mačku. Potom Pet Wars, takéto mám, fajnové. Toto hračky mám moc. Krídla a takéto vecičky. A dneska najprv ideme tradiť sa a potom nejak vajca. Takže ideme. Dneska budeme tradiť kitty bed, ale ja by som dala asi na to fosilo, ja neviem komu, ja zbieram vajca. Ja zbieram vajca, vy ste o tom asi... Počkajte, tá typka. Áno, Nie, nechod... Ona odišla, dobre, nevadí. Ja zbieram vajca a tak, nekačery som nadrkala. Takže takýto kitty bed budem dneska tradiť. Aha. Dúfam, že mi dajú. Tak, ideme písať. Hej, niekto po mne opakuje. Trade kitty bed. For good. Tak, vystrňame toto. Tak. A píšeme dokola kitty bed, trade kitty bed, dokým niekto nevie trade. Trade kitty bed for good offer. Trade kitty bed for good offer. Trade kitty bed for nie. For bro good offer. Tak, trade kitty bed for good offer. Áno, nepýtaj. Prvý trade, konečne, kamo. Po 100 rokoch. No. Akože what? Bro. Dobre, on dal dekla, ja neviem, čo chcel ten debil.
pardon, ten chalan odo mňa proste niečo chcel. Nevadí, proste píšeme ďalej. Raid. Jaký raid, bože, ja neviem. Bet for good offer. A proste dokola píšme. Ale zase, jak si myslím, tak nedajú sa to ani nič. Ani kúsok chleba, pretože fakt, že mne sa strašne zle píše. Asi vymeníme taktiku, ale keď je taký bet aj milá, áno. Mám inú taktiku, že budem dávať trady a hovoriť, že please good offer for kitty bet. No, у меня такое случается, что мне просто отклоняют и мне ничего не дают. О, первая нормальная девчонка. Угу. Ну, как бы это вообще-то нормально. Ну, я не могу сказать ничего. Ну, конечно. Ну, давайте немного понаглеем. Да, но он случайно, наверное, отклонит. Я таких знаю. Она убрала галочку и что-то... Ja neznášam tých ľudí, čo hovoria, že please... No. Nie. Nie. Jasné, že ne. Kamo, to je moc malo. Ja ho netradím ani tak. Že ne. Dobre, dávajme tejto typke. Scammer. No, akože nezavidím ti, baba, ale nemáš byť naskamovaná. Ja neviem vyprávať, sorry. Proste ona to mám. Kamo. Kamo, prečo tu nikto nechce mať trade kitty bet? Dobre, ideme inou taktikou. A toto mi budú furt dávať trady. Ideme použiť náš bet. The trade strawberry bet. To mám lákam. OK. Bro. Takže, ja sa k vám vrátim, keď mi niekto dá trade. Dobre, keď mi dá niekto druhý trade, takže teraz ideme si pozrieť, čo mi dajú. Niekto mi to píše hi, ja mu tiež dávam, hovorím hi. No, a čo máte? On mi dáva Ice Moment, nejaký Golden Chow, nejaký Chow. Potom Princess, prosím, nejaký, ja neviem, proste nejaké legendárky mi tu dáva Ice, toto, Black, Gold, Chow. A vajte. Akože trade nemôže byť zlý, áno, jo. Ale jak tento bet má hodnotu value 17 niečo, no, ale ne, ale ja akože ja viem, je to dobre. Ok, no proste malú sorry. Dobre, tak ja sa k vám vrátim, keď mi dá niekto. Kamo! Dobre, druhý, keď mi dá niekto tretí, fakt písam. Takže mne tu dáva Kitty Bet, Ride Neon, potom Alicorna, potom Dragona Ride Fly, Golden Albatros, Kitty Bet, neviem, z toho, proste ťažké, proste nejaká legendárka neonka. A takúto stovka, Ride Neon opäť.
Princess Cappuccino Monkey. Takéto Skerber. No, trade akože fajn. Fakt za toto by dal asi každý accept, lenže ja nie som taká bro. Kamo, fakt sorry, ja neviem kamo. Akože je to pre mňa fajn, len moc málo, prepáč. Dobre, ja sa k vám vrátim. Hneď som tu. Takže už som sa vrátila. Dobre. A nejaký typek mi tu dal trade, alebo nejaký človek. No, človek, jasné, že to je človek. Proste niekto mi tu dal trade a dáva mi toto. SBD, to sa napíše SBD, alebo ale SBD. Nejak tak. Sorry, fakt. Nešto, to sa dá urobiť, neviem. Ale nie. No proste je to fajn, ale moc malo, prepáč. Malo. Dobre. Ďalej trejdeme náš Strawberry Bed. Niekto ma pozval na party, ale ja na party nechorím. Takže tak. Ale ináč, poviem vám, za čo by som dala AC. Za čokoládneho bed, normálneho, bez rajda a normálnu kinguru, proste, ne, to mi by asi nedovolí. Proste čokoládneho beta a nejaký raid betu, tu som dala AC. Nejaká Rema mi dáva trade. Pozriem si ho. To je tá, kamo, ne, fakt Caprican, ja nechcem. No, sorry, ale fakt málo. Ale ináč, keby ste chceli vy, tak ma môžete pridať do Robloxu. Neviem, či to chcete, ale asi nie, ale mi to je jedno. Proste, keď chcete, tak pridajte si. Ale ak vidím, tak trade sú fajnové. Dobre, idem písať. Trade Strawberry Bed. Trade Strawberry Bed. Aha. Nikto ho nepotrebuje. Kamu? Ja idem asi na iný servák. Ale že je taký cute, proste. Jaké mám milé zúbky, on je strašne. Aj čokoládny. Dobre, keď mi za niekto za minútu, tak ja z tohoto serveru. No, ako posledný trade. To je ten čokoládny bedka moja, neviem, fakt, IDK, I don't know. Ja neviem. Add is polar bear. To dáváte. Ináč dosť nešmolka. To decline hneď. Kamo, ja fakt neviem, kamo. Ja som vždy sa tento čokoládneho beta, ale... to... Dobre, keď toto video uvidí tento typek, pardon, tak bude v internete ten, ID. Takže fakt, to je fakt nejaký SP. Takže, sorry, ale ja idem na iný servák. Dúfam, že tento server bude aspoň trošku lepší. Bro, lebo fakt, ja chcem dať a chcem na mega dobrý, lebo ja mám tohoto betov strašne veľa. A ja som ho zatrejil, ja si dám asi za to čokoládnu, dám accept, babi. Fakt, ja dám accept. Kingura tu je ináč. Wow, ináč za kenguru. Kenguru je môj DP. Takže za kengurušku. Možno. Viete, čo je možno? Dobre, takže trade. Strawberry. Trade. Strawberry Bed. Dobre, ja sa vám vrátim, keď mi niekto dá trade, takže... Čakajte. OK, dal mi tu niekto trade, takže dáme accept. Po 100 rokov mi dal niekto trade.
No, ja týchto ľudí fakt neznačam. Takže nevidím, okay? Takže